že teda má prísť ku kontaktu s anonymom. Alebo teda jeho ľuďmi. Máme ale niekoľko problémov, ako ste už asi videli na konci minulej časti, tie súboje sú neuveriteľne ťažké. A tak ma napadlo, že čo tak si trošku oleveliť. Takže malo by byť možné ísť teraz zase na Gekonov a trošku teda nabrať nejaké tie bodíky. Problém je, že máme dosť nízko zdravie momentálne. Čo je toto? Á, veľiteľ karavány. Aha. Karavána. Ale to sa nás vlastne asi netýka. Nevadí. Malo by byť možné ísť zase na lov. Tu je otázka, že či to náhodou nie je... Tu je otázka, či to náhodou nie je nebezpečné... že... vymeškáme quest... Ale na základe všetkých mojich skromných skúseností by som... typoval, že asi nie. Aj keď je to divné, lebo v hre sú časovo-kritické questy. Prečo mám pocit, že henten, čo sa tak hrnie dopredu, veľmi neprežije. Podľa mňa henten druhý neprežije. A ten divoch, čo sa tlačil tak dopredu, ten je úplne... stratený. Naša jediná šanca je... Takže oni idú po mne? Iha, tvrďák, kopám sa mi bojovať.
Tak. No a teraz by som sa mal vyliečiť, reloadnúť, takže reloadík. Nejaké steampečíky. Len ten domorodec je asi stratený. Možno najlepšie ísť na to tak, že proste odísť. Aj, aj. Takto. No, len ten zle dopadne, hej. Listra nebojuje, to by ma strašne zaujímalo. A tam je ešte ďal... Ale ich je... Zákel. Aha. Niečo som tuším podcenil. Nápad od tých lovcov. Strašne divne bojujú. Asi aby mali čo najväčšie straty. No a už sa vydám k týmto. Aha. Au. Čiže ide po mne. To je fajn.
No a zase ďalší odvážlivec kamikadze. Výborne. Problém je tu ten. Určite mal nejakú zbraň. Jasne. Problém je tu ten, že keby bolo naozaj ten... Keby bola naozaj tá úloha časovo kritická, ku ktorej som volaný, tak som ju práve prepásol. Nejaké... Áno, 1700 bodov. To je fajn, to sa oplatilo. Čiže mal by som byť veľmi blízko levelenia, 200 bodov. Dobre. Otázka znie, že ako ešte cestou získať tých 200 bodov, aby sme olevelili. Veľkú logiku. No síce málo možno, ale keď vezmem do úvahy, že v tých iných lokáciách, kde sme lovili, je aj moment, ešte by som mal nabiť, aby sme mali na začiatkoch súbojov nabité. Možno ešte aj nejaké presuny v inventári by sme mohli porobiť. Ale myslím, že sme na tom celkom fajn. Takže do Albuquerque. Psíkov nerád zabíjam, ale môžem levelnúť, tak by sme mohli skúsiť. Tak, toto je, myslím, že... Pre samopal. Kde ho mám? Tu. Pixlík, zaber. Listra, čo nestrieľa? Ja
Listra ešte ani raz nevystrelila. Výborne. Takže sme levelnutí. Môže byť. Ale Listra útočí veľmi zvláštne. Moment. Dobre. No, level si zatiaľ necháme. Aj keď si to asi savneme. A ideme do Albuquerque pre odmenu a ďalšie podobné srandy. Oh, pardon. Najprv to predmestie. Karavána je preč. Ideme za domorodcom. Že ono sú to v podstate Indiáni, keď sa nad tým tak zamyslíme. Dobre, ideme nakúpiť. Veľmi podstatnou časťou toho nakupovania by mohli byť nejaké lekárske zásoby, ktoré škoda, že v tej pošahanej nemocnici nejde zrovna veľmi kúpiť, a keď som tam prehľadal všetky dostupné skrinky, nič tam nebolo. Sice kto vie? Výborne. Je toto za voláčo? Je. Aspoň niečo. Určite kúpim všetky impeky, ktoré sú k dispozícii. Takže 5363.
Ja si myslím, že potom z nejakej koristi sa to bude dať. Vykúpiť tie peniaze. No, teraz mal by som dať... Výborne, takže a možno ešte aj nejaké steampacky by sme jej mohli dať pre strika príhodu. Aspoň dva. Rozhodne bude múdre dobiť si všetky zbranie. Asi si to uložíme. A... Vážne rozmýšľam nad tým, že by sme mohli ešte skúsiť vykúpiť steampacky vlastne všade. Uplynul teda istý čas, čiže obchody sa asi prezásobili. Mohol by som napríklad pozrieť tuto tohoto slona. To má nové. To ešte nejdem riešiť, ešte je použiteľný chalan. Že keby mal nejaké lieky, no možno aj drogy by sa dali použiť. Aha, to by som od neho mohol dostať. Len nemám nič, čo by som za to poskytol ako protihodnotu v podstate. Takže lieky nemá, drogy má. Drogy sa možno aj hodia na zvýšenie bojového účinku. Možno by ešte pomohla aj návšteva nemocnice. Dosť rizikové, lebo keď sa tu začnem hrabať, môže to vyvolať, nazvime to, nechcené reakcie. A to sú hajzle. Ja mám pocit, že tomuto týpkovi týpkovi som už prehľadal, čo sa dalo, a nebolo tu nič. Možno tu ešte má nejaké ríše. Dajme si blíženie, aby nás nebolo moc vidieť. Táčenie a skúsme. No a pikne reaguje.
Prachy sa hodia. Prachy sa vždy hodia. Dobre. Možno, že sem by som mal ísť pozrieť. Rovnako. Teraz sme už v stave, že už sa záverečnému boju asi veľmi nevyhneme. Jednou čo dúfam, že keďže sme vlastne nechtiac odhalili, alebo tá už vieme to, že vlastne Elisa je anonym, tak môžeme sa trošku spoľahnúť na to, že to časovo kritické predsa len nebude. Že ma pošle do boja, keď to bude vyhovovať jej. Čiže vlastne keď tam prídeme, tak to bude. No toto je hardcore, ten doktor pozerá priamo na stôl, ktorý vykrádam. Sa oplatilo. No a tu sú tuším ďalšie dvere. Akurát, že sa do nich nevieme trafiť takýmto spôsobom, tak skúsime prejsť tadeto. Jediné, čo ma zaujíma, sú tieto ich skrinky. Oho. Bodový zámok to potešilo, tak granáty moc nepotrebujeme, ale na predaj, hej. Bude, keď je to také odolné. To sú takí sympatiáci. Ďakujeme. Zase, takže fajn. Je typy streliva, ktoré nepotrebujem, môžeme vlastne predať. Thank you.
APčkové rozhodne, aj toto. Toto. Takže z mojich penízkov, čo sme mu pustili dole krkom, bude 500 naspäť. No čo? Takže vlastne už nemá nič nové. No všeličo by ešte išlo spraviť, ale rozhodne. Urobíme quick save niekde tuto tesne pred tým, ako vojdeme do cisárskej štvrte. Neviem, či má význam teraz sa dať liečiť. Lebo mám síce málo bodov, ale zdá sa mi, že v priebehu tých bojov tam bolo plné uzdravenie. Takže skúsil by som sa na to spoľahnúť. No, tu nám musíme inštruovať lečnú kolegyňu, aby schovala gun. Podobne aj ja. Určite quick save. A asi aj nejakú ďalšiu polohu. Alebo kerk tu. Pred operáciou Albuquerque level. Toto je tiež vlastne, že Albuquerque level, takže v každom prípade to význam má. A isté, že bola by zaujímavá aj úvaha. Teraz aktuálny quick save. Bola by zaujímavá aj úvaha, že ako ten level využiť. Aha, som ožiarený. Ale asi nie je veľmi veľa to z tej predchádzajúcej srandy, kde sme sa brodili v zelenom slize. No, v každom prípade do ďalšieho levelu teda ešte máme veľmi, veľmi, veľmi ďaleko, takže budeme si musieť výsť s tou 13-kou. Ďalší perk by bol až tak, až na nejakej tej 15-ke, takže by som povedal, že toto nám musí stačiť. No a čo tu na urobiť, to je veľmi otázne. Niektoré veci môžeme napríklad zdvíhať aj perkami, aj keď bojové a také, že náakčné body sa asi oplatia viac. No, v každom prípade teda toto je ťažké. Tak ľahké zbranie by som dvihol na povedzme 105. Som určite ničomu neublížil. Energetické zatiaľ nemám, ale tak kto vie, dokedy nemám. Ono je možné, že nejaká veda, alebo nejaké pasce a nejaké možno opravovanie ešte bude silne treba, takže
to sú otázky, ktoré momentálne nevieme celkom zodpovedať. Zatiaľ to necháme tak, že ušetrené boli. A skúsime ísť ďalej. Tak, skúsme pokračovať. Zatiaľ si šetríme body. Myslím, že na začiatku nás to vylieči, ak si dobre pamätám, len rozhodne. Rozhodne treba mať nejakú zbraň pripravenú v druhom slote. Vlastne 13 000 bodov by bolo treba na ďalší level, no tak to v každom prípade by bol drobný problém. Aha, karbone. Wow, jemu sa páči v armáde, to je v prdeli. Hacker je z neho, alebo zlodejíček. A vidím, že z neho ide byť Milo Minder Binder. Aha, čiže keby som potreboval niečo zohnať, tak krpec je takýto šmelinár aha. No, tak toto vyzerá byť ako ďalšia cesta, ako usvedčiť toho týpka. Čiže môžem mu ja hacknúť počítač, môžem mu Mario hacknúť počítač. Je možné mu dať, je možné... Možno ešte aj niečo iné. To je úžasné. Že niektoré questy sa zjavne dajú... ...riešiť mnohými spôsobmi. To by potom možno trošku vysvetľovalo, že prečo niektoré iné veci nie sú zrovna dotiahnuté. Keby mal nejaký steampack ešte, možno by sa mi to aj hodilo. To je super toto. To je neuveriteľne super. Tak to asi savneme. Teraz tých saveov bude asi viac. No, konečne som tu, lebo kvôli tomu, aké to tam máš podchytené, som musel levelnúť. Fajn.
zase to vyklikáme tak, ako sme to urobili predtým, že mu uveríme po tom, čo ešte prediskutujeme listrov. Keby som ho nejakou náhodou opravil, že či by ešte bola možnosť Elisu chytiť. Len to by asi bolo trošku náročnejšie zisťovať. Ono totiž aj Lystra ako ďalší radca by bola napríklad nádejný cisár, že áno. To si mohli dizajnéri ušetriť a ešte českí dizajnéri, panečku. Tak samozrejme, asi není iná reálna možnosť. Možno to pridanie závisí, čo ja viem, od charizmy ešte, alebo od čoho, ťažko povedať. Existuje možnosť, ako zvýšiť charizmu, mentáty. By som mal byť vyliečený. Deviati na piatich, akurát teda, že tie zbrane, čo sú tu k dispozícii, sú trochu iné. Dôležité je asi nechať to tak prebehnúť, aby moji prežili. Puškami sú najnebezpečnejší, takže tam by som začal. Jo, tak, tak to nejako. Tak to nejako. A trošku ustúpiť. Lystra by mohla bojovať, lebo v podstate ona stojí jak taký... aj nejaká moc dobrá. No. Keby mala hentá divenka nejak pomenej... pointov. Skúsim to tak, že keď ju dám jedným dole, áno, tak nohy ešte môžem niekomu podarovať. Tento má ešte plný počet.
má plný počet. A ten by mohol ísť hneď dole vlastne. A on tak, to sa nemalo stať toto. Super. Žiaľ, teraz je jedna zlá rana, ale... Zdobnosti majstrov. Dobijeme, doliečíme. Respektíve skúsil by som to teraz bez doliečenia, aby som ušetril Steam Pack. Však už máme len jedného Batmana. A stále je slušná pravdepodobnosť, že ho dajú dole ešte pred tým, ako prídem k slovu. Super. Dobre. Fú, takže teraz to zase sejvneme. A urobíme taký pokus, že či musíme silou mocou okamžite ísť za nimi, alebo môžeme napríklad... Plazmová pištoľ. Plazmová už je predateľná. Aha, pardon. By sme to mohli skúsiť takto. A dať to iskre. Takto. Keď už má Listra lepší gun, tak by sme ju mohli donútiť, vymeniť. Výborné. Dobrať od nej tú druhú zbraň. Čiže obyčajnú plazmovku. Vybiť ju, náboje jej vrátiť. Super. Zatiaľ. Druhá plazmovka. Výborné. Toto je plazmovka s rozšíreným zásobníkom. Zase plazmová puška, no to budem asi ako posledné riešiť. Toto je... Zase plazmová pištoľ. Aha,
obyčajná plazmová pištoľka. Aha, dobre, tak poďme na to tak, že veľmi rýchlo skúsime. Veľmi rýchlo skúsime predať tie zbrane Učaka. Toto je tá vysokokapacitná. Toto sú tie obyčajné. 5500, to je veľmi slušná sumička. On má asi nejakých 7000, ak sa nemýlim. Áno. Kým sa s ním vyriešime, tak by som tak povedal, že treba mu všetky peniaze. Kanalizovať. Lebo keď bude po ňom, kto vie do akej miery bude možné jeho veci získať. Tento problém má dve zložky, že čo dokáže engine a ako to naskriptovali tvorcovia modu, samozrejme. No, poďme prehľadať ešte tie staršie mŕtvolky. Vysokokapacitná, hej. A dal som listre vysokokapacitnú? Nedal, to by som im mal dať ako záložnú zbraň. Takže toto je tiež obyčajná, takže ju pôjdeme proste predať. Koľko nemá? Koľko fakt nemá? Sme nejaké tie drags použiť. Aj keď moment. Pravdu povedať, neviem, aké drags máme použiť, lebo sú rôzne. Napríklad taký buffout. Tiež nie je z najhorších. No a teraz teda tých 1700. Ešte z neho vydolujeme. Výborne. Hmm.
takže... Čože? Bude veľa chýbať hmotnosti na zbavenie sa podľa môjho názoru. Možno len tu by stačilo nejaký granát alebo čo dať kolegyni a bolo by to dobré. Nôž jej nesmiem dať. Takže ona má dosť veľa vecí, a však ako hej, tomu verím, podľa toho, čo tu vidím, naozaj. Takže by som mohol ešte použiť tu na pani doktorku. Možno by som jej mohol čo ešte dať. To naozaj je možno len o nejakých pár gramoch niečoho. Keby toto bolo naozaj časovo kritické, tak takto. Tak to sú iné účinky. Len to teda menej posiahne. A 5. 6. No. To by ešte umožňovalo v kombinácii s plazmovou pištolou. Ktorú už ale nemáme, aj iné čáry máhy. Dobre, nie je to zlé. A toto otvára teda takú možnosť, že uložíme si to. Snáď nebude nejaká zrada, že sme zmeškali bitku. A máme možnosť si energetické zbrane pekne nabústovať. Presne kvôli tomuto som ich kedysi tagol ako zvláštnu schopnosť. Lebo proste som vedel, že v hre príde ten okamih, keď zrazu budú dostupné energetické zbrane. Zatiaľ teda na stovku, samozrejme. Bude stačiť. No, ešte by som sa mal dať vyliečiť. Thank you.
Uha, to nemá nejaké veľké účinnosti. Čože? Tak moment, toto sú kritické veci. Možno bude stačiť nemierenie. Jak to, že len tak málo však? Jaj, ja debil. Aha, no dobré. Au. A ja som sa zabudol nechať vyliečiť. No dobre, som vôbec jak vyšitý. No, v každom prípade sa ešte musím v tejto polohe nechať vyliečiť. Je to asi menej kritické. Neupgradenúť si vlastnosti. Fú, tak to savenem teraz, lebo toto je ešte dôležitejšie ako mať vyboostované štatistiky. Vyboostujeme tie štatistiky teda, čiže dva výstrely z takéhoto gunu mám k dispozícii, nemierené. Možno aj toto stojí za to. Zatiaľ to nebudem saveovať v tomto stave, lebo však uvidíme, ako si povedieme. Dobre. Ono v podstate jedného po druhom dávať dole. Výborne. Tak ten je disabled. Aha, ten má ľahkú plazmovú. Pištol. Pištol. Aj táto je nebezpečná. A všetci na mňa hrajú? No čo je? Tak keby som toto vedel. Díky moc. No to bolo nepríjemné. No čo, je to tam? Není? Tak ideme to trošku nabúšiť. Myslím, že toto je tak na začiatok OK. Právne. Au. Takže puškári sú najhorší.
si na mňa, to sa mi vôbec nepáči. Máme tu určitých, ktorí idú evidentne po mne. Tak, tento pôjde prvou ranou dole. Potrebujem zase len doplniť jednu vec. Táto vyzerá tak kamarátsky na jeden dobre mierený zásah do očí. A je po puškárke. Tak. No rozhodne sa budem musieť zase preliečiť. Také účinné, ale bolo. Aspoň dačo. Treba si dať len toľko, aby som bol safe. Som si mohol mysleť, že zase pôjde po mne. Vystravie minúť, aj čo sa nedá. A nie, listra náhodou tuším celkom dala. 85, No teraz budem asi trošku riskovať, že sa nevyliečím. 55, yes! Ale... Tak tomuto by som povedal, že celkom dobrý postreh.
dobre. Ono to bude určite čakať na mňa. Čiže by som to sejmol. Možno by som to dal takto, že QS2. Samozrejme, že treba dobiť zbrane. Pozbierať matroš od týchto upadaných. Samozrejme, zbrane môžeme potom kolektovať. Teraz ide o impeky hlavne. Celkom možné, že aspoň náboje pozbierať a nám hodí. Tak to by mala byť QS2. Samozrejme, ešte sa treba doliečiť. Možno aj zdrogovať. Robíme takto. No. A. Sme to teda. Keď ono je to také divné, lebo oni za mnou vôbec nejdú. Ten už takmer nemá magii. Dobre, však poďme na to. Ale Aran má plný počet. Ale... Hlavný dolný roh hlavnej sály. Hlavný dolný roh hlavná. Takže blíženie. Toto QS2 by som povedal, že ešte posunieme kúsok ďalej. A škoda, že tu není ten chalan teraz. Lebo keby tu bol, tak by som mohol skúsiť o preplíženie požiadať jeho. Aha. Tak mohol som to sejmnúť o niečo skôr.
Dobre, no a teraz to uložím. Musím to povedať tak, alebo urobiť tak, že poviem tejto, nech ma tu počká. Ja si myslím, že to nesiaha až tak ďaleko. Zas uložíme. Na to som strašne zvedavý, či to bude možné. Aha, no tak to máme smolu, ale skúsime to urobiť tak, že to načítame. A trošku si prizdvihnem plíženie. Povedzme na 30. Je pravda, že teda to nie sú bohujaké. Aha. Tak moment, takto sme si to nepredstavovali. Ono väčšinou je to po tých desiatkách alebo peťkách tie vnútorné limity nastavené. Samozrejme, že autori to môžu všelijako zákerácky vyskúšať. Skúsme 35. Výborne. Tak to si savneme. Quest 3. Yes. Som zvedavý, či sa mi to podarilo.
Dobre. No ať som to správne urobil. Super. Podľa mňa to cisár neprežije. Koksom, ale toto je... Oj. Začína ma polievať studený pot. Tomu to neviem uveriť. To je super, to boli tá sadla. To je neuveriteľné, to sa podarilo. Unbelievable. Jasne. Dobre. Wow. Wow, dobrý. Á, to sa dalo celkom čakať. Mm-hmm.
Wow. Áno. Jasné, chápem. V podstate som na tom podobne. Toto bolo unbelievable. Toto bolo absolútne unbelievable. Myslím, že už by som tu mohol chodiť aj s Vitasenou, však uvidím. Aha, takže ja som ich nechal mimo nebezpečia. Wow. Cool. Toto je neuveriteľné. Také ľahké to nakoniec bolo. A som rád aj, že sa mi podarilo robotíkov hacknúť, samozrejme. Dobre, takže pôjdeme ešte urobiť niečo iné. No, vidím, že pozostatky už naozaj upratali, no ale tak viac toho niesť nešlo. Jednoznačne funguje, že už môžem chodiť verejne so zbraňou. Čiže zmena. No čo, má niečo? Toto môže byť celkom zaujímavá zbraň. Určite nejaké liečivá by som napríklad chcel, ale vidím, že nemá. Na čo sú tie zuby, to som dodnes nepochopil. Koľko za toto? Tri stovky. A tak na budúce. A síce zišlo by sa minuli sme. Tri stovky. Tak povedzme, že dva protijedy by to mohli vyriešiť. Nemohli. Odkiaľ som mal takú divnú cenu. Pamäti. Dobre, skúsme to zatiaľ takto.
Aha. Mám blbé. Tak na budúce. Že určite by sa mi zišlo získať pekreta, aby som viac niesol, len ešte stále 5000 bodov potrebujem. No, dajme preč tú zbraň. Tým, že nebudem mať nič v ruke, tak to bude asi lepšie. Neviem, či teraz nebudú lepšie ceny, ale myslím, že ceny sú fix. Áno, ceny sú fixné, tak s tým si moc nepomôžeme. Au. Tak toto bolo obdivuhodné. Ja by som skúsil, či sa nedá ísť zase s tými domorodcami na lobu. To je celkom logický záver. No čo, chlapci? Ešte máte nejaký makrošpis, ale týchto som tuším na kompletku ubral. Ale je sranda, že v cisárstve to na kompletku upratali a túto nechali povalovať sa. V každom prípade je to celkom zaujímavé. No a pri troške šťastia sa pôjde zase na lov. Dobre. A rozmyslíme si, čo ďalej.